súčasnosti chýbajú na trhu kvalifikovaní odborníci v oblasti energetiky. Tento projekt vnímame ako investíciu do budúcnosti. Prispieva k výchove mladých talentov a našich budúcich kolegov. V rámci projektu modernizácie vznikla na Strednej odbornej škole elektrotechnickej v Trnave jedinečná učebňa energetiky so zameraním na tepelnú energiu, obnoviteľné zdroje energie a vodík. VSE Solutions celý projekt učebne navrhla a zrealizovala. Učebňa simuluje fungovanie viac ako 10 technológií pre energetické riešenia budov. Nachádzajú sa tu klasické kotly na plyn so zásobníkom na teplú vodu, podlahové a stropné vykurovanie a chladenie, fotovoltaické panely, tepelné čerpadlá a kogeneračná jednotka na báze palivového článku. Všetky technológie sú prepojené systémom premerania a reguláciu, ktorý má zabezpečiť efektívne fungovanie zariadení, prevádzkovú bezpečnosť učebne a tiež zber a analýzu dát. Táto technológia má naučiť študentov pracovať s dátami tak, aby ich vedeli vyhodnocovať a v budúcnosti navrhovať efektívne riešenia. Táto jedinečná učebňa energetiky slúži na výuku obnoviteľných zdrojov energie, na kombináciu existujúcich technológií a nových technológií tak, aby sme vychovali nielen študentov, ale aj širokú verejnosť a dovzdelávali odbornú verejnosť v prospech praxe a zjednodušili prechod na súčasné požiadavky kladené na klimatické zmeny a obnoviteľné zdroje energie na trhu. Aj keď sú technológie určené na výučbu, reálne čiastočne pokryjú tepelnú a energetickú spotrebu školy. Výhodou tejto učebne je, že vieme vytvárať zimné podmienky v lete a naopak letné podmienky v zime, aby vyučovací proces nebol ovplyvnený vonkajšími podmienkami. Projekt získal podporu z eurofondov a bol súčasťou celkovej modernizácie školy za 1,4 milióna eur. Pridajte sa k našim zákazníkom, ktorí už využívajú výhody moderných energetických riešení.